Milovníci histórie si v Novohradskom múzeu a galérii prídu na svoje aj v týchto dňoch. Pripravená je pre nich expozícia o živote významného hudobného skladateľa Franca Lehára. Minulý rok pri príležitosti 150. výročia narodenia Franca Lehára Podunajské múzeum v Komárne pripravilo výstavu o jeho živote a diele Komárňanský kráľ operiet. Rozhodli sme sa túto výstavu priniesť aj do Lučenca, nakoľko Franc Lehár pôsobil aj v Lučenci, konkrétne v rokoch 1890 až 1894. Bol dirigentom kapely 25. pešieho pluku v Lučenci. Výstava je určená pre návštevníkov, ktorí poznajú Franca Lehára. Jeho život s Lučencom je spätý. Máme tu kaviareň Franca Lehára alebo pivovar. Rovnako tak je zameraná na návštevníkov, ktorí majú radi operety a hudbu, nakoľko sa tu nachádzajú aj fotografie z jeho operiet, zápisy nôt a podobne. Výstava bola plánovaná aj pre školy v meste Lučenec, ale vzhľadom na opatrenia nevieme, či budú môcť prísť a dozvedieť sa o živote Franca Lehára viac. V aktuálnej situácii je povolený vstup pre návštevníkov aj v režime základ, čo sa týka individuálnych prehliadok, kedy je ale obmedzený počet návštevníkov na meter štvorcový. Čo v našom prípade znamená, že súbežne tu môže byť maximálne 20 ľudí vo výstavných prístoroch. V prípade podujatí budeme pracovať v režime OTP. Chcem ešte pripomenúť, že od októbra máme zmenu otváracích hodín a sme otvorení od 9. do 5. utorok až piatok a od 2. do 5. v sobotu a v nedeľu. Výstava potrvá do 7. novembra. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.